hlavné kritérium, podľa ktorého by si mali ľudia vyberať dlažbu a podľa ktorého si aj dlažbu vyberajú, je samozrejme jeho atraktivita. To znamená, ako vyzerá, aké má farby, akú má štruktúru, zloženie a tak ďalej. Za nami napríklad vidíme dlažbu vo farebnej úprave Color Mix, to znamená, že sú zmiešané niekoľko farieb dohromady. Jej úprava farebná je zložená z niekoľkých typov farieb. Je to dlažba zámková, ktorá je zložená z niekoľkých tvarov kociek a dohromady nám to dáva mozaiku alebo atraktívnosť samotnej dlažby. Farba sa vyberá podľa fasády väčšinou domu alebo podľa strechy. Je dôležité, aby ste nekombinovali príliš veľa farieb. Odporúča sa maximálne 3 základné farby, ktoré nám dodávajú celok. V našom sortimente ponúkame a vypichujeme hlavne dlažby s ochrannou vrstvou Clean Protect Plus. Táto ochranná vrstva Clean Protect Plus zabezpečuje dlažbe ochranu pred klasickým zašpinením, to znamená motorový olej z aut, pri grilovačkách nejaký olej alebo kečup a podobne. Ďalej nám umožňuje vynikajúcu údržbu, hlavne v zimnom období, kedy túto dlažbu môžeme bezpečne posýpať solou. V neposlednom rade je veľmi účinná a dôležitá pri zabraňovaní výkvetov, ktoré všetci poznáme vo formách väčšinou bielých map po dlažbách. Teraz budeme demonštrovať, ako funguje dlažba s ochrannou vrstvou Clean Protect. Nalejeme červené víno. A obyčajnou navlhčenou handričkou vo vlažnej vode zotreme. A teraz si predstavme, že grillujeme, stane sa malá nehoda, vyfrkla nám na dlažbu s ochrannou vrstvou Clean Protect čili omáčka, žiadna panika, nič sa nedeje, zoberieme handričku namočenú do vlažnej vody a bez problémov zotreme. Čo sa týka našich najpredávanejších dlažieb s ochrannou vrstvou Clean Protect, tie sa pohybujú v cenových reláciách maximálne do 20 € ku konečnému zákazníkovi, čo je ale v porovnaní s technológiou nepomerne najlacnejšia dlažba na našom trhu.